tom samotnom projekte, tak tých úloh bude asi trošku viacej. Okrem toho, že budem de facto nepísaným moderátorom celého projektu, budem opäť korigovať jednotlivé odpovede, jednotlivé úlohy súťažiacich, respektíve tých dvoch tímov. A čo je ale podstatné a na čo sa veľmi, veľmi teším, je fakt, že za sebou budem mať fantastickú kapelu, moju kapelu, ktorá sa volá Kandráčovci. A máme tam pripravené naozaj všeho chuť, piesne, dobové, súčasné, minulé a možno aj budúce. A to bude nejako tematicky ladené, alebo tá hudobná zložka? Samozrejme, vlastne pieseň alebo skladba, ktorá zaznie, by mala vyjadriť danú tému, o ktorej sa rozpráva, o ktorej sa fabuluje, ten príbeh, ktorý sa vytvára, ktorý sa možno niekedy aj vymýšľa, by vlastne mala dokresliť kapela, ktorá je za mnou, a takisto tam budú stále v každej časti aj fantastické speváčky, ktoré navodia tú správnu atmosféru.